Slovenská televízia uvádza turecký seriál Asína voľba. Ideš jesť? Veď sa najmä vonku. Nikam nejdem. Sibel, nevieš náhodou, či bude dnes pretekať aj Ilias? On sa mi s takými vecami vôbec nezdôveruje. A nemusíš šepkať, otec nie je doma. Vypni si tie vlasy. Nemáš pravdu, Sibel. Vieš, že Sálich má uši všade a o všetkom sa vždy dozvie. Počúvaj, takto o mojom manželovi nehovor. On chce pre nás všetkých to najlepšie. Ajča, dávaj si trochu pozor na jazyk. Kým žiješ pod touto strechou, tak si členom našej rodiny. Nepáči sa mi, ako sa teraz správaš. Pozri moja, ja ti tu nechcem nič vyčítať. Zmeškate preteky. Možno štartuje aj váš syn. Priznám sa, že by som tam radšej nešla. Ešte dnes sa roztrasiem, keď počujem zvuk motorky. Ty ešte nemáš deti. A nemôžeš pochopiť, čo prežíva matka, ktorá pochovala syna. Poď, dcerka moja. Ahoj, Osman. Chýbaš mi, dievča. Dúfam, že aj ty prídeš dnes na slávnosť a aspoň na chvíľu sa spolu stretneme. Už mi viac nevolaj. Náš vzťah bol od začiatku veľký omyl. Cítim sa tu ako vo väzení. Rozhodla som sa požiadať o preloženie a pôjdem k otcovi. Ty chceš odísť? To nech ti ani len nenapadne. Veď sme sa predsa dohodli, že ti prenajmem byt a ja som na to nezabudol. Niečo už vymyslíme. Zajtra sa stretneme a o všetkom sa porozprávame, dobre? Haló? Haló, Ajča? Ajča, haló? Z tohto veľkú radosť nemám. Zriadili tu pretekársku dráhu. Takže tu až do zimy nebude pokoj. Švagrík, švagrík! Už čakajú. Rodinka. Zas nebude mať človek ani trochu súkromia, áno. Váš švagrík je už tu, k vašim službám, ako vždy. Tí sa budú čudovať, keď sa rozvediem. Veď čo ma pri nej drží? Potomka mi zatiaľ nedala. Tak čo s ňou? To je predsa dôvod na rozvod. Poď, švagrík, poď, tu ti držím miesto, poď. No poď. Už ťa čakáme. Vystúp, švagrík, ja to zaparkujem. Stoličky a slnečník máš? Všetko je v kufri, aj mäso a klobásky. Chlieb ste doniesli? Chleba je dosť a nie len chleba. Mama nachystala jedlo ako pre celý regiment. Nič nebude chýbať. Na mne je vždy spoľahnutie. To som rád. Vítajte, rodinka. Miláček, máš stoličky a slnečník? Ako môžeš pochybovať o svojom mužovi? Pozri sa, čo má to dievča oblečené. Nehovoril som vám, že si má dať nejaké slušné šaty? Povedala som jej to drahý, ale keď si tá postaví hlavu... Poď, vezmi to.
Ahoj. Na zozname je tvoje meno. Tak predsa len budeš pretekať. Nie. Neskúšaj to na mňa. Kde si zohnal motorku? No odkiaľ ju máš, povedz. A ja idem na preteky. Irfan ma tam odvezie. Dnes sme to zabalili trochu skôr, Jamshid. O Hikmeta sa nebojte, zostane na noc u nás. Majte sa. Ipek. Poďme sa pozrieť, či sa už začali preteky. A ty sa odkedy zaujímaš o motorky? A vieš čo, Sáliha, ak sa tu chceš s našimi nudiť, tak zostaň, ale ja idem. Len sa na ňu pozri, aká je dogabaná. Čo si o nej Metin pomyslí? No dobré, a čo mám teraz spraviť? Povedz jej, nech sa ide domov prezliec. Asi je. Osman ti odkazuje, aby si sa išla prezliecť. Večer pôjdeme na koncert, sedíme v prvom rade a takto oblečená tam ísť nemôžeš. Nechápem, prečo sa Osman stará do toho, čo mám na sebe. Asi je. Aspoň si uprav tie vlasy. Počkaj, dám ti moju sponu. Kašli na to. Prečo ti záleží na tom, ako vyzerám? Chod tam radšej krájať paradajky. Asi je. Poď, ideme. Nedá si povedať. Vezmi si, švagor môj. Ani neviem, kde sedia a bude to problém. Hej! Metin! Pozri sa, našli sme ich. Ujo, Osman, ste to vy? Chlapče zlatý, kde sa tu berieš? Ahoj! Četin, ahoj, rád ťa Dobrý deň, vidím. ja som Metin. Pozri, kto sa tu objavil. To je ale náhoda. Vás by som tu teda nečakala. Vitajte, vitajte. Dobrý deň, prajem. Kto vie, či by si ma ešte pamätal. Keby tak vedel, že na neho celé dni myslím. Teraz už máš všetko, čo treba. Motorka je prichystaná. Je to len na tebe. Helene, ďakujem. Veľa to pre mňa znamená. Áno, ja viem. Vidno ti to na očiach. Tak choď, ukáž, čo vieš. Tá pekná žena je jeho priateľka. No jasné, hneď sa na ňou nalepila. Tak sa drž. Zlom väz. No poď, chlapče, zoznámim ťa s mojou švagrinou. Poď, poď. Asi je. Asi je. Pozri, kto sa tu objavil. Asi je, švagor ti niečo hovorí. No poď, chlapče. Tento mladý muž je tvoj veľký obdivovateľ. Volá sa Metin a je to vzdialený príbuzný mojej tety z Istanbulu. Už dávno sa chcel s tebou zoznámiť. Nikomu nič nepovedal a odrazu sa tu len objavil. Sedel som si na stoličke a zrazu koho to nevidím. Metina z Istanbulu. Ani nám nedali dopredu vedieť, že prídu. Takto nás prekvapili lapaji. Snáď nám to odpustíte, Ujo, Osman. Rád vás poznávam, asi je. Teší ma. Aj vy ste sa zrejme prišli pozrieť na preteky, preto ste tu, tak ako my. Kto je dnešným favoritom? No to je jedno. Neviem ako vy, ale ja som veľkým fanúšikom tohto športu. Pozerám to aj v telke, takže... Asi je. Asi je. Asi je.
No Asi je. Nic si z toho nerob, vieš, je trochu hamblivá. Áno, Poď áno, pekne sem k iste. nášmu stolu, pohodlne sa usáď a oddychuj. O chvíľu budeme jesť. Takáto blamáž. Videl si, ako sa správala, chod za ňou a prived ju sem, hoci aj na silu. Áno, jasné. Čert ma vezme. Kedy bude hotové mäso za dvoj? Hneď to bude. Chvíľu strpenia, otec Bahatin. Už ho chystám ho. Do čerta aj s tým postratým mesom. Som váš sluha, alebo čo? Ukážem, aký si dobrý. Nech každý vidí, kto je Ilias Avdži. Má skvelú mašinu a ide ako diabol. Hovorím ti, že tento raz má reálnu šancu vyhrať. Len aby vydržal. Ak pôjde v tomto tempe aj posledné kolo, určite bude prvý. Drž sa, Ilias! Prišiel aj Salih, pozri. Kde? Dobre, len tak ďalej, syn môj. Výborne, to je ono. Drž pevne riadidlá. Toto nebolo bohviečo. Ešte kúsok a som v cieli. Tento raz to vyjde. Kto je to tam? Čo robí tak blízko dráhy? Veď to je to dievča s červenou šatkou. Keby som nepretekal, rozbehol by som sa za tebou. Najprv vyhrám a potom si ťa nájdem. Si v poriadku? Nie si zranený? Kto ti sem dovolil ísť? Pri dráhe nemajú diváci čo hľadať. To kvôli tebe som spadol. Kvôli mne? Sám si na vine. Mal si sa dívať dopredu, nie na mňa. Ja som išla svojou cestou. No, čo narobím? Som už raz taký. Keď vidím pekné dievča, musím sa obzrieť. Idem zavolať pomoc. Si nejaký bladý. Počkaj chvíľočku. Tajne som dúfal, že ťa tu dnes uvidí. Ale mrzí ma, že si ma zasa videla na zemi. Na to som si už zvykla. Pomaly si začínam myslieť, že padáš na schvál, pretože nevieš normálne zabrzdiť. Keď si večer líham, vždy dúfam, že sa mi zas objavíš v mojich snoch. Najradšej by som celý deň prespal, len aby si sa mi snívala. To
Tuším, si poriadne udrel hlavu. Alebo si ešte v šoku? A preto hovoríš také nezmysly. Radšej idem niekoho zavolať. Povedz mi aspoň tvoje meno. Čo ak zomriem, kým príde pomoc? Asi je. Asi. A tú pomoc ideš zavolať zbytočne. Myslím si, že mne už teraz nik nepomôže. Zdá sa, že pomoc je už tu. Ilias. Si v poriadku? Jasná vec. Počkaj. Dobre. Aspoň už viem, ako sa volá. Na dnešných motokrosových pretekoch sa na 3. mieste umiestnil jazdec Mehmet Salgi. Nič mi nie je, som v poriadku. Na 2. mieste skončil jazdec s číslom 16 Ibrahim Motorku ti nejako Sakal. splatil. Bola to moja chyba, ospravedlňujem sa. Ilias, nerob si starosti. Chlapci v servise ju dajú zas dokopy. Zrejme som sa až príliš snažil vyhrať. Ten, kto chce získať príliš veľa vecí naraz, nakoniec skončí s prázdnymi rukami. A víťazom sa stal jazdec s číslom 6 Erdem Guneš. Ja som to vedel. Nemáš na to, darmo sa snažíš. Koľko to stojí? 20 lír. Počúvam. Abrakadabra. Výborne. Pozrite sa, čo má. A teraz túto holubicu na niečo premeníme. Alebo môžeme ju pustiť na slobodu, ak chcete. A už leď. A mám ťa. Naši ťa hľadajú, idú sa zblázniť. To je ich problém. Pozri, sestrička, ten Matty náhodou vôbec nie je až taký hrozný. Dokonca má vlastný kšeft s mobilnými telefónmi. Aspoň sa s ním porozprávaj, možno... Prestaň, dobre? Čo si taká? Vráť sa naspäť a nepovedz, že si ma Pozri, videl. ale... Teraz už zmizni. Si v poriadku? Počuli sme, že si mal nehodu. Sen sa skončil, chlapci. Pokašľal som, čo sa dalo. Mal som tú najlepšiu motorku a napriek tomu som nevyhral. Ako sa ti to mohlo stať? Kde si vlastne spadol? V poslednej etape. Všimol som si niekoho pri dráhe. Obzrel som sa a bol som na zemi. Ako je to možné? Pri dráhe nemajú diváci čo robiť. Môže sa ísť sťažovať. Mal si sa pozerať rovno pred seba. Na čo si sa obzeral? Zbadal som to najkrajšie dievča na svete. Nemohol som sa neobzrieť. Teraz si, dúfam, robíš srandu. Myslím to celkom vážne. Som z nej normálne hotový. Volá sa Asie. Takže si skončil na zemi len preto, aby si sa s ňou zoznámil? Ty si blázon. Blahoželám. Teraz mi už neujdeš. Ilias, kam ideš? Povedz mi, prečo beháš po lese ako šialená? A ty mi povedz, prečo sa venuješ takému hlúpemu športu? Nie je hlúpy, pri motokrose musíš používať mozog. Na to, aby si sa v pravú chvíľu hodil na zem, však? Navrhujem, aby sme zmenili tému. Tomu, že sa treba udržať na motorke, rozumiem.
Len nechápem, prečo nakoniec vždy skončíš na zemi. To je nejaké divné. Ty si ale prípad. Vieš čo, ak sa v niečom nevyznáš, tak o tom nehovor. A prečo nie? Skús uhádnuť. Kvôli tebe som dnes nevyhral a rozbil som motorku. Vieš, koľko taká motorka stojí? A navyše bola požičaná. No, čo na to povieš? Jazdíš celé dni ako blázon. Mohol by si robiť niečo užitočnejšie. Čo vlastne na tých motorkách vidíš? Je to nebezpečné. Môžeš sa zabiť. Odkiaľ vlastne si? Bývaš v tomto meste? Pozri, môj brat je policajt. Takže ti neradím, aby si sa sťažoval. Mala by som odísť. O chvíľku mi srdce vyskočí z hrude. Vieš čo? Prídem k vám na návštevu, Asie. A nie sa sťažovať. Ak sa mi bude ešte chvíľu pozerať do očí, zbláznim sa. Asie! Ilias? Nasadaj. Kam ideme? Do Mudanie. Mám tam doma, robím večer párty. Zoznámim ťa s dôležitými ľuďmi. Chalani, ak chcete, príďte aj vy. Môj manažer vám dá adresu. Máte tu auto? Áno, máme, pravda, že? Tak sa vidíme. Preca som vás našiel. Poďte, prejdeme sa. Tu kúsok je jeden stánok. Robia tam výborný doner kebab. Pozývam vás, lebo ste akási bledá, zrejme od hladu. Inak, ja sa volám Metin. Som vzdialený príbuzný vášho švagra Osmana z Istanbulu a prišiel som, aby som sa s vami zoznámil. Nepáčilo sa mi, že ste tak z ničoho nič utiekli. Nemusíte sa báť. Naše rodiny o všetkom vedia a súhlasia s tým, aby sme sa lepšie... Prestaňte už do mňa hustiť. Nemám chuť na doner kebab. A ani vás nechcem lepšie spoznať. Chcem iba to, aby ste mi už dali pokoj. Vám zrejme prekáža to, že nie som vysoký a ani Boh vie ako pekný. To nie je pravda. Veď nevyzeráte až tak zle. No, tak potom neviem, v čom je problém. Keď ma bližšie spoznáte, uvidíte, že si ma nakoniec obľúbite. Teda aspoň dúfam. Je kopa významných ľudí, ktorí nie sú bohvie ako vysokí. Napríklad jeden herec, neviem si spomenúť na meno. Prosím, sadnite si, nech sa páči. Hneď mi napadne, ako sa ten herec volá. Tom Cruise. Jeho prvá manželka bola vyššia ako on, dokonca aj tá druhá. Neviem, ako sa volali, ale to je jedno. Navrhujem, aby sme si niečo objednali a potom môžeme v našej debate pokračovať, ak s tým súhlasíte. Povedzte, na čo máte chuť? Dala by som si tabletku na upokojenie. Lebo som taká rozčúlená, že ma tu o chvíľku porazí. Vidím, že rada vtipkujete. Prosím vás, do jedného dajte tabletku na upokojenie a ten druhý normálny, dobre? Možno ja to nevyzerám, slečná Asie, ale ja som veľmi vtipný človek a takisto mám zmysel pre humor. To by vám mohli potvrdiť moji kamaráti, ktorí hovoria, že je so mnou veľká zábava. No a vy to zistíte, keď si spolu niekam vyrazíme. Nudiť sa určite nebudete, za to ručím. Verte mi. To vám verím. Na všetko mám vtipnú poznámku, či odpoveď, veď sa o tom presvedčíte. No, viem byť aj seriózny. Každý rok na sviatok konca Ramadánu posielam peniaze na opustené deti. Prosím vás, 2-krát doner a nech je tam veľa mesa. Nie, že to meso bude musieť hľadať lupou. Asi je. Dáme si aj ajran? Čo sme sem vlastne prišli? To snad nemyslíš vážne? Len sa pozri, veď sú tu samí dôležití ľudia. Bol si už niekedy v takejto spoločnosti?
No, mne sa to celkom páči. Tá Helen, chceš o nej niečo vedieť? Nie je to nejaké béčko, kamarát. Teraz jazdí za firmu Hilal. Je to jeden zo 7 najväčších dovozcov motocyklov. A jej ocínko je známym výrobcom terénnych motoriek. Majú tu sieť servisov aj vlastné výstavné priestory. Nie sú to žiadni trochári. Ako vidíš, je to dievča z dobrej rodiny. A vieš, kto je ten chlapík, čo sa na ňu lepí? Ahmed Sururi. Je to bývalý majster Turecka. Teraz robí slečne trénera. A je aj riaditeľom firmy. Tá Helen je vážne dobrá. Predtým jazdila terénne rally. A teraz presedlala na motocykle. Ilias, konečne sa na teba usmialo šťastie. Tá žena má o teba naozaj záujem. Netáraj hlúposti. Zaujímam ju len ako športovec. Videla ma na pretekoch a chcela mi pomôcť. A ja som to teraz totálne pokašľal. Ale neblázni. Tá ťa bude sponzorovať, na to dám krk. Nikto nebude sponzorovať hlupáka, ktorý premárnil takúto príležitosť. Takže s tým prestaň. Rozumel si? Teraz do pitia a ide sa domov, jasné? Tu nemáme čo hľadať. Nie, asi je, počkajte. Sekundičku, prosím. Sekundičko. Na toto si nezvykajte, to nerobím bežne. Len kvôli vašim susedom. Keby sa náhodou teraz pozerali z okna, nech vidia, akého máte galantného priateľa, ktorý vie, ako sa správať k žene. Máte pravdu, Metin. No, vítaj, Metin, vítaj. Kde ste boli tak dlho, Dobrý deti? večer. Asi je netrafila domov? Ujos, mám prestaňte. Slečna asi je za nič nemôže. Veď sme boli vonku s vašim dovolením. No samozrejme, netráp sa, len som žartoval. Tak ako si spokojná? Porozprávali ste sa? No vidíš, stretneš sympatického mladíka a hneď zabudneš cestu domov. Bol to príjemný večer. Trochu sme sa spoznali. Výborné. Asi je. A ty prečo nič nehovoríš? Povedz nám, ako bolo, ha? Bolo fajn, braček. Ani som nečakala, že to tak dobre dopadne, pretože... Ilias! Niekto by sa s tebou chcel zoznámiť. Sermet Mertolo. Dnes som ťa videl, Ilias. Išiel si výborne. Bol som presvedčený, že vyhráš. Keď som sa dozvedel o tej nehode, veľmi ma to mrzelo. Neviem, čo mám na to povedať. Počuť niečo také z tvojich úst je pre mňa dôležité. Rozhodne to nesmieš nechať. Musíš ďalej trénovať. Máš skvelú techniku. Naozaj. Vidno, že tvoj nebohý brat ti dal dobrý základ. Ja som si Kemala veľmi vážil. Sermet, novinári nás už čakajú. Idem. Maj sa, Ilias. Ahoj, a ešte raz ďakujem. Zajtra ti pošlem novú motorku. Chcem, aby si trénoval ďalej. Ilias, všetci títo ľudia berú preteky ako hobby. Ale ty dávaš do toho srdce. Viem, možno nie si taký bohatý ako oni, ale si 100-krát lepší. Nechcem ti lichotiť, myslím to celkom úprimne. Pre tú motorku sa netráp. Chlapci v servise ju dajú do poriadku, to nebude problém. Tak sa maj. A tento dom je obvykle prázdny, býva tu len správca, takže keď budeš chcieť, môžeš sem prísť. Kedykoľvek. Viem, že to doma nemáš zrejme ľahké, tak sa sem príď trochu zrelaxovať. Ďakujem. Maj sa, Ilias. Ak som to pochopil správne, zdá sa, že budeš mať sponzora však? Nebalí ťa, krivdili sme jej, už niekoho má. Čo ti vlastne povedala? No, tak čo ti povedala? No. To má byť odpoveď. Ilias!
Ja veľmi rád prídem znova na návštevu, teda samozrejme. Len ak mi Zafer, otec Bahatín a mama Seher dovolia. Môžem ešte prísť? Dovolíte, otec Bahatín? Dovolíme, pravda, že naše dvere sú pre teba vždy otvorené. Ďakujem. Asi je. A my by sme mohli ísť do Istanbulu, ha? Metin nám to tam všetko pekne poukazuje. Aspoň si trochu užijeme veľkomesta. Áno, iste, že. Prídite všetci, ste vítaní. Ak si tento tu nezíska vašu úžasnú dcéru, nech si ma radšej ani neželá. Dobre hovoríš, Četin, ale vieš, že všetko je v rukách osudu. Tak, všetko už je raz dané. No, takže my hádam aj pôjdeme. Poďme. Ďakujeme za návštevu. Dovidenia. Dovidenia. Ešte sa ozveme. Dovidenia. Samozrejme. Nech sa páči, Taďato. Ďakujeme. Naše dvere sú pre vás vždy otvorené. Skvelé. Áno, ďakujem pekne. Poďme. Tak ako? Je to veľmi milý a sympatický chlapec, však? Je to fešák. Mne sa náhodou páči. Nedohodil by som vám len tak hocikoho, mama Seher. Tak čo asi je? Dobre som ti vybrala. Tiež sa, dievča, veľký deň sa blíži. Bude z teba žena. Si doma, Elias. Majte sa, chlapci. Dobrú noc. Dobrú. Povedal som ti, že ak budeš ďalej pretekať, v tomto dome už nie si vítaný. Je to tak, či nie? Neprajem si, aby si žil pod mojou strechou. Čo tu strašíš? Nemôžeš spať? Stalo sa niečo? Chcel si mi niečo povedať, alebo... Tak dozviem sa, čo sa deje. Ilias, nikam nechoď. Si rozrušený. Kam ideš? Len po chlieb, hneď sa vrátim. Pôjde, Junkat. Ty choď prestrieť stôl na raňajky. Čo sa do mňa staráš? Počúvaj, už si skoro zasnúbená, tak nebudeš chodiť kade-tade, jasné? A to už prečo? Veď nič zlé nerobím. Niečo som ti povedal. Poslúchaj, lebo ti jednu vrazím. Ja si pôjdem, kam budem chcieť. Nikto ma nebude držať doma ako vo väzení. Ani ty! Zostaneš doma. Nebudeš sa túlať po vonku ako taká Bahatín. suka. S tým je už koniec. Alebo niekoho máš? Máš niekoho? Priznaj sa. Daj to. Upokoj sa. Nechajte ma. Pustite ma. Stačilo. Teba úplne preplo. Nepočuj doma. Stačilo. Za toto ťa zabijem.
Teraz mi už neújdeš, holubička. Hovorím ti, choď preč. Poď sa so mnou previesť. Uľaví sa ti. Poď, neboj sa. Rozumieš? Chyť sa ma! Neblázni! Otec, ty si už hore? Myslela som si, že spíš. Áno, som hore, ako vidíš. Dáš si pred raňajkami kávu? Sibel, kde je Ilias? Išiel niekam von? To neviem, mami. Iliasa som včera večer vyhodil z domu. Hovorím vám to len preto, aby ste ho nehľadali. Akože si ho vyhodil z domu? Čo to má znamenať? Dáme si raňajky? Môžeme. Povedal som, aby sa venoval svojmu remeslu. Bolo to posledné varovanie. Ale on si urobil podľa seba. Včera sa zúčastnil na pretekoch. Staršieho syna som neuchránil. Nebudem sa nečinne prizerať, ako sa aj druhý syn rúti do záhuby. Môjho syna z domu vyhadzovať nebudeš. Choď a priveď ho späť, lebo inak sme my dvaja spolu skončili. Odídem k Nermin a rob si tu, čo chceš. Ak nerešpektuje moje príkazy, nemá čo hľadať v tomto dome. Aspoň ho už nebudeš rozmaznávať. Ilias je dávno dospelý a pritom sa stále drží maminej sukne. Je to moje dieťa! Prestaň, žena! Už to nie je dieťa. Má 23 rokov. Otec, rozčulujete sa zbytočne. Dobre viete, že mama Fatma nenechá svojho syna na ulici. A nemá zmysel, aby ste sa preto hádali. Ty sa do toho nepleť, nevesta. Koniec druhej časti. Slovenské znenie vyrobila Slovenská televízia pre rozhlas a televíziu Slovenska 2013.